Dámy a páni, dnes si pripomíname 20. výročie vstupu Slovenska do Európskej únie. Tento významný milník našej histórie je veľmi dôležitý, lebo vďaka Európskej únii si Slovensko zvýšilo svoje hodnoty, rozšírilo horizonty a pomohlo našej ekonomike. Áno, členstvo v Európskej únii nie je len o ekonomike, ale aj o hodnotách, slobody a demokracie. No a keď sa pozrieme na konkrétne výsledky, vychádza nám, že členstvo v Európskej únii je veľmi výhodné. Za posledných 20 rokov Slovensko využilo desiatky víziev a modernizovalo alebo vybudovalo desiatky nových štruktúr a budov. Medzi ne sa radí napríklad most Apollo, na ktorý nám Európska únia prispela 100 miliónov. Prípadne modernizácia nemocnice v Michalovce za 25 miliónov, kultúrne stredisko v Prešove 15 miliónov, modernizácia nemocnice v Banskej Bystrici ďalších 25 miliónov. Ale nie je to všetko len o peniazoch. Vďaka Európskej únii sa nám takisto zvýšila dĺžka života. U mužov je to za týchto 20 rokov o 5 rokov navyše, u žien o 3 roky. Vďaka týmto rokom ľudia môžu tráviť viacej času s rodinou a svojimi priateľmi. Takisto sa nám znížilo hrubé priznanie korupcie z 32% v roku 2004 na terajších 9%. Členstvo v Európskej únii nám ukazuje, že spoločne toho dokážeme viacej. A keď budeme držať pokope, budeme mať život bohatší, dlhší a spravodlivejší. Ďakujem za pozornosť.